Návštevu pamiatok počas Svetového dňa sprievodcov využilo 764 ľudí. Blíži sa zápis do materskej školy. Pripravuje sa druhý galakoncert festivalu Hudba v meste. Blíži sa začiatok marca, kedy sa v našom meste koná zápis detí do materskej školy Skalica. Čo by rodičia mali vedieť? Tak dôležité je, aby rodičia vedeli termín, keď je zápis do materskej školy, je to 10. marca, tuto na mestskom úrade, v kancelárii riaditeľky číslo dverí 316. A čo by mali vedieť, mali by si teda zistiť informácie o nás, aj na internete je tam kopu článkov o materskej škole Skalica. Ďalej v rámci mesta máme aj my svoju internetovú stránku, kde si môžu prečítať o jednotlivých elokovaných pracoviskách materskej školy. Nie je potrebné nič si priniesť, stačí, keď príde teda zákonný zástupca dieťaťa a tu si vyzdvihne žiadosť o prijatie do materskej školy a informácie, ktoré my potrebujeme, tak nám rodič podá ústne. Zápis do materskej školy sa týka detí, ktoré v kalendárnom roku 2015 dosiahnu vek 3 rokov a prípadne starších detí. Predškoláci majú prednosť, ale dvojročné deti do materskej školy nepatria, to sú jaslárske deti. 2,5-ročné deti by mohli navštevovať materskú školu, keby boli vytvorené podmienky na to, lenže tie podmienky nie sú vytvorené z toho dôvodu, že máme dostatok detí, ktoré už dosiahli vek 3 rokov. Deti predškolského veku, to znamená tesne pred nástupom do základnej školy, tieto deti musia absolvovať materskú školu? Tá povinnosť zákona nie je, že musia navštevovať materskú školu, ale v zákone je napísané, že proste majú prednosť. To znamená, že keď v čase zápisu by prišlo veľa detí predškolského veku, tak ich musíme uprednostniť pred tými najmladšími. Ale tuto v Skalici, ja si myslím, že taký pretlak tých predškolákov nie je, preto lebo skalické deti teda navštevujú materskú školu už od tých 3 rokov. Tak je to len vo výnimočných prípadoch, že rodič sa sem presťahuje, tak potom prídu také staršie deti. Navštevovať materskú školu je pre každé dieťa veľmi dôležité. Dieťa potrebuje získať aj nejaké sociálne návyky, to znamená, že potrebuje byť aj v skupine, potrebuje si tam vydobiť to svoje miesto a ďalej materská škola svojimi edukačnými aktivitami to dieťa vzdeláva. V dnešnej uponáhlenej dobe nie každý rodič má čas na to, aby sa dieťaťu treba individuálne venoval a aby ho naučil naozaj tie veci, ktoré potom bude do toho prvého ročníka potrebovať. Ale my máme všetko personál kvalifikovaný, učiteľky sa ďalej vzdelávajú, navštevujú aj kreditové vzdelávania, aj vzdelávania rôzne, ktoré ponúkajú aj metodické centra alebo aj súkromné firmy. Snažíme sa ich podporovať v ďalšom vzdelávaní a myslím, že to vzdelávanie u nás v materskej škole je cieľavedomé, takže tie deti sú potom, dá sa povedať, 100% pripravené na vstup do prvého ročníka základnej školy. Ako konkrétne sa vzdelávajú? Tieto deti, áno, môžeme povedať, že sa vzdelávajú, ale oni sa vzdelávajú hrou a zážitkovým učením, áno. To znamená, že čo sa týka určitých matematických predstav, potom pohybrových zručností, jemnú motoriku trénujeme s nimi. Ďalej po výtvarnej stránke sa môžu rozvinúť, ďalej aj po hudobnej, umeleckej stránke ponúkame im aj prakticky hravou formou a zážitkovým učením cudzie jazyky, aby spoznávali teda aj jazyky okolitých krajín, susedov, ktoré sú s nami zo Slovenskom. Tento spektrum tých možností, ktoré to dieťa má, tak sa naučí v tej materskej škole. Preto, lebo všetko, čo sa dieťa naučí, sa dá povedať, že sa naučilo pomaly v materskej škole. Jednotlivé pracoviská materskej školy Skalica sú vo veľmi dobrom technickom stave. Takže myslím, že máme dostatok aj výpočtovej techniky. Teraz sme sa prihlásili aj do projektu Ministerstva školstva a to sa nám podarilo získať v minulom školskom roku 12 interaktívnych tabúľ. Nakoľko máme 23 na všetkých elokovaných pracoviskách, tak už máme 15 interaktívnych tabúľ. Takže deti sa môžu vzdelávať aj po tejto stránke, ale zasa s tou výpočtovou technikou to není treba akože preháňať, ale je dôležité tú výpočtovú techniku naučiť deti využívať zmysluplne. Ale my musíme ďalej deti viesť aj k láske ku knihám, lebo nič nenahradí, žiadny virtuálny svet nenahradí knihu, keď aj rodič otvorí dieťaťu prečíta, alebo to dieťa, keď si niečo dohľadá v encyklopédii. A takisto environmentálna výchova je podľa mňa veľmi dôležitá a to je aj vzťah k prírode. Rodičia si majú možnosť pracovisko materskej školy vybrať a pred zápisom ho navštíviť. Niektoré pracoviská sú menšie, že sú len trojtriedne, takže tam berieme menší počet detí.
ale v čase zápisu, keď to voľné pracovisko je voľné, tak proste môže sa tamto dieťa prihlásiť. V čase zápisu povieme, že treba už je naplnené, tak rodičia potom si vyberú nejaké iné pracovisko. Čo sa týka návšteva jednotlivých elokovaných pracovisk, tak každý rok nie je problém po dohode to elokované pracovisko navštíviť. Boli aj chrípkové prázdniny, takže teraz určite není to možné preto, lebo sú obmedzené podmienky. To znamená, že až chrípková epidémia prejde, tak potom sa môžeme konkrétne dohovoriť. Rodičia, není problém za telefónu buď na to elokované pracovisko alebo mne, a není problém sa tam ísť pozrieť, aby videli. Pred dvermi je Marec, ktorý má tradičný prívlastok Mesiac knihy. Skalická mestská knižnica pripravuje počas celého roku množstvo najrôznejších podujatí, ktorými rozširuje a doplňa svoju nosnú činnosť, požičiavanie kníh a časopisov. Marec, Mesiac knihy, v každom evokuje, že máme byť ešte aktívnejší, ako sme počas celého roku, takže budeme robiť tých akcií trošku viacej ako počas celého roku. Je to Mesiac knihy, budeme sa tým knihám venovať s deťmi, s dospelými, s dôchodcami. Pripravujeme počas celého mesiaca rôzne rozprávkové dopoludnia, informačnú výchovu, rôzne exkurzie. Len by sme poprosili pani učiteľky, keby chceli prísť s deťmi buď materských škôl alebo základných škôl, aby sa nám dopredu ohlásili, aby popredu vlastne si dohodli toto podujatie, pretože sa nám môže stať, že by prišli naraz 3 triedy do knižnice a to sa nedá zvládnuť. Nemáme tu toľko priestoru, aby teda mohlo prísť tých detí viac naraz. Okrem viacerých podujatí pre deti sú pripravené aj akcie pre dospelých. 18. marca to bude čítanie z diela Pavla Bunčáka. Pavel Bunčák bol básnik, skaličan, ktorý aj v tejto budove, kde je dnes knižnica, žil ako dieťa. Uplynie 100 rokov od jeho narodenia, takže budú rôzne akcie v meste a jedna z nich bude u nás, práve táto čítačka z jeho prác. No potom bude týždeň slovenských knižníc, posledný marcový týždeň, kedy ľuďom budeme dokonca odpúšťať poplatky za upomienky, takže kto má doma knihy, ktoré by nám mal vrátiť, môže prísť bez nejakého strachu zo zaplatenia peňazí. V rámci tohto týždňa robíme aj podujatia pre deti, a to je 26. marca, kedy máme vernisáž výstavy prác detí, kedy môžu namalovať nám rôznych hrdinov zo svojej najobľúbenejšej knihy. Tieto práce môžu priniesť do knižnice samozrejme už teraz v najbližšom období. Urobíme tú výstavu a 26. marca máme k nej vernisáž. Tie deti, ktoré by sa chceli zapojiť do tejto súťaže, respektíve ich rodičia, by mali mať na pamäti dátum 13. marca. Je to posledný deň, kedy môžu do knižnice priniesť svoje práce na tému Hrdina mojej najknihy. Ceny si odnesú traja súťažiaci. V ten istý deň ako vernisáž výstavy, teda 26. marca, sa uskutoční ešte jedno podujatie. Vyhodnotenie najlepšieho detského čitateľa. Vyberieme ho tak, že vlastne sledujeme, kto číta. Je tam tá podmienka, aby čítal veľa. To je taká súťaž o kvalite, o kvantite a ani nie tak o kvalite. Čiže z počítača, z nášho programu si vygenerujeme, kto za rok 2014 si zobral od nás najviac kníh, a teda najviac kníh predpokladáme, že prečítal. Je toto súťaž len v rámci Skalickej knižnice, alebo je to celoslovenská súťaž? Je to vlastne naše podujatie, je to súťaž naša, ale myslím si, že aj teda iné knižnice v rámci Slovenska toto robia, ale nemáme spoluprácu, nie sme v spolupráci s nimi. Čo získa najlepší detský čitateľ? No čo získa, ešte uvidíme. Musíme pohľadať hlavne sponzorov, ktorí by nám trošku pomohli, aby sme mohli tým deťom kúpiť nejaké hodnotnejšie ceny. Začali sme dávať minulý rok tričko s logom knižnice, takže predpokladám, že aj tento rok sa vlastne tomuto budeme venovať. No a uvidíme, čo sa nám podarí. O knižku. Knižka to by mala byť. No a uvidíme potom ostatné. Týždeň slovenských knižníc pracovníci Skalickej knižnice ukončia 27. marca. Kedy máme celý deň, taký deň otvorených dverí knižnici, kedy ľudia môžu prísť si popozerať prácu knihovníka, popozerať si náš fond, popozerať si budovu, ako aj historickú pamiatku. No a v rámci tohto dňa sa môžu dokonca noví čitatelia zadarmo zaregistrovať do knižnice. Asi
21. februára bol Svetový deň sprievodcov cestovného ruchu. Vznik Svetovej federácie asociácie turistických sprievodcov v roku 1985 si pripomenulo aj mesto Skalica, keď sprístupnilo návštevníkom niekoľko pamätihodností. Cieľom podujatia je prezentovať prácu profesionálnych sprievodcov cestovného ruchu a priblížiť obyvateľom i turistom históriu a kultúru miest. Vďaka tomuto podujatiu si obyvatelia mesta i návštevníci mohli spríjemniť sobotňajší deň v spoločnosti sprievodcov mesta Skalica. Od 14. do 16. hodiny záujemcovia mohli navštíviť rotundu, jezuitský a paulínsky kostol, ľadovňu vežu farského kostola a mlyn bratov Pilárikových. Možnosť bezplatne navštíviť pamiatky v tomto roku využilo 764 návštevníkov. Okrem toho mohli záujemcovia uvidieť nové priestory turistickej informačnej kancelárie, ktoré sa nachádzajú na prízemí Domu kultúry. Na konci minulého roka sa začal cyklus seminárov pre degustátorov, pričom cieľom je, aby viacerí zo záujemcov absolvovali aj štátne degustačné skúšky. Vinná cesta Záhorie v spolupráci s vinohradníckym spolkem Skalica sa vlani vlastne dohodla na tom, že nakoľko sme mali celoslovenskú výstavu vín a chýbali nám profesionálni odborníci na degustácii. Teraz sa pripravuje ďalšia veľmi významná výstava vín, ktorú bude robiť vinohradnícky spolek, a to je 50. družobná výstava Skalica, Súdu, Miežice, Petrov, Strážnica. Tak chceme na to vlastne tých degustátorov si pripraviť a tým záverečným cieľom by malo byť to, aby niektorí z nich išli aj na štátne skúšky. Keďže mnohí si myslia, že veď to je taká jednoduchá práca, prídem, ochutnám, napijem sa a niečo k tomu poviem. Chceme tým ľuďom naozaj profesionálne vysvetliť, že vlastne o čom to je, lebo to není len o samotnej chuti, farbe a vzhľade vína, ale je to aj o znalostiach zatrieďovania vína a podobne. Takže v decembri sme začali s cyklom, ktorý predpokladáme, že bude mať 6 až 8 kurzov. Potom sme v tom minulom roku sme vlastne urobili 2 tie kurzy a teraz po plesovej sezóne chceme pokračovať v tých odborných prípravách. 8. marca o 9. hodine v Kultúrnom dome budeme mať vlastne ďalšie školenie z tohoto cyklu, kde sa budeme zameriavať na profesionálne hodnotenie farby, odtieňov, kyselín, cukrov vo víne. A títo ľudia, ktorí tam chodia v počte 50 a 60, vlastne budú naberať tie praktické skúsenosti z toho zatrieďovania, pretože je to náročná práca a nie je to robené na víne, teraz to bude robené vlastne na vodných roztokoch, takže není to o tom, že niekto v nedeľu ráno si príde na prechutnanie 50 vzoriek vína, ale príde na to, že si možno prechutná 50 vzoriek práve takto pripravených vodných roztokov. My by sme boli veľmi radi, keby sa nám ten okruh tých ľudí už zastabilizoval, pretože stále tam ľudia pribúdajú a aj preto využívam túto možnosť na to, že ak by niekto ešte mal záujem, tak toho 8. marca už naozaj ten okruh ľudí by sme potrebovali uzavrieť, pretože to už bude dosť taká veľká odborná príprava a ťažko by ju budeme niekedy ešte v tom cykle môcť opakovať, takže ak sú ešte záujemcovia, tak nech sa páči prísť toho 8. marca do Kultúrneho domu na 9. hodinu. V minulom roku sa v našom meste konal prvý galakoncert festivalu Hudba v meste a pre veľký úspech sa ho priaznivci hudby blues dočkajú znovu. Už druhýkrát sa Skalici uskutoční špeciálny galakoncert Hudba v meste, v rámci ktorého sa budú udeľovať ocenenia najobľúbenejším slovenským bluesmenom a víťazom bluesovej ankety za rok 2014. Tento raz si milovníci kvalitnej hudby naozaj prídu na svoje. Svoju účasť už prislúbili bratislavská speváčka Silvia Jozifovská, hráč na ústnu harmoniku Erik Boboš Procházka so svojím kolegom Markom Wolfom. Nebude samozrejme chýbať duo Luboš Beňa a Bonzo Radvány. A aj tento rok dáme priestor takým mladým, začínajúcim blúzovým slovenským umelcom a niekoľko skladieb zahrá skalická speváčka a hráčka na gitaru Barbora Černá.
Organizátori pozvali aj zahraničných muzikantov. Ten vrchol bude patriť talianskému bluesmenovi a zabávačovi Tonymu Balokovi a do Skalice príde americký spevák z Texasu Willie Jones spolu so svojou kapelou. No a na záver najdôležitejšia informácia o tom, kedy a kde sa podujatie bude konať. Gala koncert Hudba v meste sa uskutoční v piatok 6. marca. Začína od 19. hodiny v reštaurácii Srdiečko. A pretože už v minulosti bol veľký záujem o tieto podujatia, tak tiež doporučujem, aby si záujemcovia rezervovali svoje miesta priamo v reštaurácii. Skalickým hokejistom seniorom sa v útorok 24. februára skončila sezóna 2014-2015. Druhýkrát v extraligovej histórii HK 36 sa skončila bez účasti v play-off, čo je však dôležité aj bez baráže o udržanie v najvyššej súťaži. To zeleno-bielým hrozilo ešte niekoľko kôl pred koncom základnej časti. Skaličania boli takmer od začiatku sezóny na poslednom mieste a tí skeptickejší fanúšikovia sa už možno pripravovali na zápasy, ktoré sa tu ešte nikdy nehrali. Nakoniec sa však história neprepisovala. Pred poslednými troma zápasmi mali Skaličania pred žilinskými Vlkmi štvorbodový náskok. Mali však pred sebou mimoriadne ťažké dva zápasy počas víkendu. Najprv v piatok s treťou Banskou Bystricou a o dva dni neskôr s druhou Nitrou. A keďže oba týmy bojovali o druhú priečku, bolo jasné, že tieto zápasy budú hrať naplno. Napriek papierovým predpovediam však po piatku naši hokejisti zvýšili svoj náskok na Žilinu. Po troch minútach 2-0 a po prvej tretine už 3-0 po góloch Mráza, Bezúcha a Vaškoviča viedli domáci nad favoritom a začalo sa črtať prekvapenie. V prostrednej časti však hostia pridali a z tlaku rezultovali dva presné zásahy. Ešte 4 minúty pred koncom riadnej hracej doby držali Skaličania 3 body, ktoré by im dali istotu 9. miesta. Potom však hostia vyrovnali a začínalo sa odznova. Predĺženie rozuzlenie neprinieslo, ale v samostatných nájazdoch boli domáci úspešnejší, trafili sa Brendel i Bezúch. Doma tak ostali 2 body a keďže Žilina prehrala, náskok pred ňou sa zvýšil na 6 bodov. To už bolo veľmi sľubné, zvlášť, že Žilina hrala ďalší duel v Košiciach, ktoré neprehrali 10 zápasov v rade. Skaličania v nedeľu hostili Nitru a zápas rozohrali podobne výborne ako s Banskou Bystricou. V prvej tretine sa ujala strela Brendla a v polovici stretnutia Lantoš zvýšil na 2-0. V priebehu necelých 3 minút však hostia ešte v tejto tretine vyrovnali. 10 minút pred koncom v presilovke otočili skóre a na konečných 2-4 upravili do prázdnej bránky. Zeleno-bieli síce prehrali, ale keďže aj Žilina na východe republiky, HK 36 sa zachránil pre ďalší extraligový ročník. V poslednom zápase sezóny už bez niekoľkých hráčov základnej zostavy skalickí hokejisti cestovali do Popradu. Po prvej tretine viedli domáci 1-0. Na začiatku prostrednej vyrovnal Gachulinec, ale už o pár sekúnd opäť viedli Kamzíci. Tesný stav trval do 52. minúty a potom sa roztrhlo vrece s gólmi. Naši hokejisti už záver zrejme vypustili, pretože inkasovali až 4 krát. Rozlúčka so sezónou teda bola v podobnom duchu ako s malými výnimkami predchádzajúcich 55 kôl. Skalickí hokejisti obsadili konečnú 9. priečku a ako jediné extraligové mužstvo v tento deň ukončili sezónu. Pripomeňme nie príliš lichotivú a v histórii skalického extraligového pôsobenia jednoznačne najhoršiu bilanciu. V 56 zápasoch dokázali naši hokejisti vyhrať 14 duelov v riadnom hracom čase a 2 v predĺžení, respektíve po samostatných nájazdoch. 6-krát prehrali v nadstavenom čase a až 35-krát v riadnom hracom čase. Jednoznačnou slabinou tímu bola obrana. 217 inkasovaných gólov je smutný historický rekord. Oproti tomu zo zeleno-bielých hokejok padlo 136 gólov. Aj bez podrobnejšieho rozboru je zrejmé, že model predsezónneho výberového kempu a zostavovania tímu po takmer úplnom rozklade mužstva z predchádzajúceho ročníka nebol najšťastnejší. V zostave chýbal kvalitný základ, na ktorom by mohli stavať mladší hráči. Postupne sa tým obmienial a nesporne najväčším prínosom bolo angažovanie Pavla Brendla, ktorý bol jednoznačným ťahúňom. Predovšetkým jeho zásluhou mužstvo získalo dôležité body v boji o záchranu. Kvalita hry a postavenie skalického tímu spôsobilo pochopiteľný prepad diváckeho záujmu a zaznamenali sme viackrát tiež historicky ich počet hlboko pod 1000.
V nasledujúcich týždňoch a mesiacoch sa dozvieme, ako bude vývoj skalického tímu pokračovať a ako sa bude tvoriť zostava do ďalšieho ročníka najvyššej hokejovej súťaže. Jedno je isté. Všetci by už dnes radi zabudli na extraligový ročník 2014-2015. Vyjadríme presvedčenie, že v tom nasledujúcom sa v Skalici bude hrať lepší hokej, ktorý priláka do hľadiska podstatne viac divákov. Pripomeňme ešte, že záchranárske práce čakali aj tým juniorov. Aj im sa to podarilo a obsadili konečnú predposlednú 11. priečku. Podstatne viac radosti priniesli skalickému hokeju dorastenci. Po základnej časti obsadili vynikajúce 4. miesto a budú bojovať o to, aby si sezónu predĺžili čo najdlhšie. Už teraz je isté, že budú hrať prvé dva domáce zápasy štvrťfinále play-off počas víkendu 7. a 8. marca so súperom, ktorý vzíde z bojov tímov na 5. až 12. mieste. S kým to bude, to ešte nevieme, ale určite naše hokejové nádeje budú počas spomínaného víkendu potrebovať podporu skalných fanúšikov.